Stará tržnica bude cez leto zatvorená. Od 10. júla do konca augusta bude neprístupná a nebudú sa v nej tak konať žiadne podujatia. Dôvodom je rozsiahla rekonštrukcia podlahy, toaliet a inštalácia nových akustických prvkov. Prví návštevníci sa do tržnice dostanú najskôr v septembri. Okolité prevádzky pri tržnici však rekonštrukcia neovplyvní.